Tak, moja zlatá. To, že ti dojde benzín v tom najlepšom, keď tak pekne začneš vibrovať, budíš. To, že sa necháš spichnúť hociakým klincom popri ceste, aj to by som ešte prežil. Ale že nás predbehne nejaký 40-kilový čuráčik na bicykli, no tak to akože odtiaľ potiaľ, moja. Dobre? No, alebo ťa vymením za Angličana. 2 hours later. No moja, veď ja som to tak nemyslel. Veď ja ťa mám rád. Ešte si spolu budeme prtkať zhruba 2 roky. Potom dostaneš veľkého bračeka.